představit náš krásný dom. Začínáme v hostelské izbe, která je velmi pěkná. Nech se páči. Môžeme sa presunúť do spálne. Počkaj, niekto prišiel. No chod. No však kameruj. Dobre. Teraz ideme do detskej izby, v ktorej spávame. Je tu trošku síce bordel, ale to nevadí. Presúvame sa do kráčovne. Pomoc. Je to aj trošku taká skladovňa, pretože tu bude ešte kúpeľňa. Nech sa páči, tu máte výhod. Krásny, že? Padá sniežik. No dobre, ideme do záchodu. Ktorý je hneď vedľa. Nech sa páči. Táto jedna obkladačka stála 10 € pre zaujímavosť. Je tam 6. Už. Po schodoch dole, v dolnej časti domu. No, takže začneme tu. Tu je špajza. Tu za týmito dverami je pivnica, do ktorej chodíme kúriť. Pekne hráme. Tu je kuchyňa. A tu Ježiš, ako prelňa, ktorej umýva panička Denuška.